Moje meno je Drahoslav Bango, pochádzam z Váhoviec, tam sú vlastne moje korene. Môj otec sa volá Drahoš Bango, starší, je to huslista. Dá sa povedať, že pochádzam z dosť muzikantskej rodiny, keďže vlastne aj po otcovej strane mám muzikantov, aj po maminej. Po otcovej strane je tam napríklad veľmi známy Roman Patkolo, čo je jeden z najlepších kontrabasistov na svete, dá sa povedať. Jeho otec bol Ernest Patkolo starší, ten hrával proste v Turecku a v rôznych štátoch a bol koncertmajster, čo sa týka orchestra. Takže vlastne po otcovej strane som mal dosť čerpania vlastne z tej klasickej hudby. A po maminej strane zase detko je klavirista, kaviarenský, strýko je tam harmonikár, ďalší strýko po otcovej strane harmonikár. Takže dá sa povedať, že vlastne tá rodina je dosť pestrá, čo sa týka hudobne. Takže som vlastne mohol odtiaľ čerpať hudobne, dá sa povedať, z obidvoch strán. Babka rozprávala doma iba po maďarsky, keďže vlastne Váhovce a Sereď, to je vlastne 5 km od seba, rozdeľuje to iba prakticky most. A babka mi rozprávala, že vlastne ten most rozdeľoval predtým vlastne Maďarsko a Československo. Tam bol vlastne ten rozdiel. Takže v tej dedine, vlastne, kde som sa narodil vo Váhovciach, tak strašne veľa Maďarov, ale zároveň aj slovenskí rozprávajúci ľudia. Takže bolo to také kombinované. Takže vlastne mama po slovensky rozprávala a otec s babkou zase po maďarsky. Takže som mal akoby dva tie vplyvy. Takže od malička som počúval vlastne tieto dva jazyky. Ešte dokonca babka s detkom sa zase rozprávali po rómsky. Takže som to tam počúval všetko. A najprv som bol tak na tom, že som to vlastne iba vnímal tak, že iba to rozumiem a nerozprával som vôbec. A neskôr vlastne, keď som sa dostal do kapiel, kde som potreboval tú maďarčinu a hlavne aj s ľuďmi komunikovať, s muzikantami, čoraz viac, aj doteraz vlastne potrebujem tú maďarčinu, tak som bol vlastne povinný aj rozprávať. Takže tak som sa dostal vlastne k týmto jazykom. Ja som hlavne z toho veľmi smutný, že vlastne zanikol ten štýl a ten spôsob života, aký bol predtým. Lebo čo mi rozprával detko, že vlastne sa tí ľudia žili akoby tak, že mali menej starosti oveľa. Takže proste hudba bola na každom kroku a dobrá hudba, lebo vtedy vlastne bol ešte aj koncert, kam sa vlastne nedostal každý, iba dobrí muzikanti a tí vlastne hrali. Čo bola tá výhoda. Takže tí ľudia, keď si išli do nejakej kaviárne alebo do nejakej vinotéky alebo hoci kde, tak proste tam bola kvalitná hudba, ktorá nehrala len jeden štýl, ale hralo sa vlastne. Bolo to také pestré, čo sa týka tých žánrov, že vlastne ten muzikant, kto chcel byť skutočný muzikant, tak musel hrať viacero štýlov. A musel byť taký, dá sa povedať, že multikultúrny, že proste musel ovládať. A to mi je teraz tak trošku ľúto, že toto už není, že teraz vlastne, čo sú aj muzikanti, aj mladí a tak vlastne sa prispôsobili tejto dobe, ktorá je teraz a hrajú väčšinou jeden štýl, maximálne dva, že sa prispôsobili tomu. Že proste sa prispôsobili ľuďom, a tomu, čo sa vlastne ľuďom páči. Že už to není o tom, že aha, ja som muzikant a musím vedieť toto. Už to, takže toto sa mi akoby nepáči, že toto je také smutné. Ale ja som bol našťastie vedený od detka týmto spôsobom, že proste musím vedieť raz všetko. Že proste príde nejaký huslista, príde operný spevák, príde neviem kto a musím vedieť ho doprovodiť. Takže toto je tá výhoda, za čo som vlastne vďačný, že vlastne sa nemusím báť nikoho doprevádzať. Moje začiatky boli také, že som začal hrať od 3 rokov. Najprv som nastúpil na husle. Chodil som pol roka na husle, potom ma to akoby prestalo baviť a detko po maminej strane vlastne mi povedal, že on bude klavirista, ako ja. A on mal doma krídlo a ja som stále chodil ku tomu krídlu a tie husle ma nebavili, tak som začal chodiť na klavír. A našťastie vlastne dá sa povedať, že o necelý rok a pol som sa hneď dostal na medzinárodnú súťaž Mozarta v Brne, kde som dostal cenu za najmladšieho účastníka súťaže a ešte myslím, že bolo tam nejaké čestné uznanie a ešte nejaké ceny. To som bol ako 5-ročný vlastne. Nastúpil som ešte medzi tým od 8 rokov ako mimoriadny talent na konzervatórium v Bratislave, na štátne, kde som bol v rámci Hviezdy umeleckého neba.
A vlastne od 15 rokov som tam nastúpil normálne ako riadny študent. Medzi týmto štúdiom vlastne na základnej umeleckej škole na konzervatóriách som pobehal viacero súťaží, kde sa dá povedať, že som získal dosť kvalitné ocenenia, vrátane Bánovce nad Bebravou, celoslovenska, tam som mal prvé miesto. Vlastne tá Mozartová ako 5-ročný tiež ako cenu najmladšieho účastníka a všetko možné. Takže som sa potom vlastne začal venovať popri konzervatóriu aj inej hudbe. A dospel som vlastne aj k jazzu. Dospel som hlavne, čo je taká zaujímavosť u mňa, je to vlastne taký paradox, že ja som vlastne nemal rád maďarskú hudbu. Proste rodičia to púšťali doma každú nedeľu, išlo to vlastne, ešte nebol YouTube, neboli takto sociálne siete, pustili vlastne rádio a každú nedeľu tam vlastne hrali z Budapešti nejaké príjmaši so svojou kapelou. A ja som vždy odišiel preč, lebo ja nebudem tu zaspávať. A prišiel taký zlom, mal som asi 12 rokov a môj detko vtedy organizoval jeden ples, čo bol vlastne jeden z prvých plesov na Slovensku, kde sa vlastne pozvali z Budapešti muzikanti. A dá sa povedať, že také esá, ako bol Laci Molnár, Ürmös a Pátai Öcsi a tak ďalej. No a tam vlastne ja som mal 12 rokov a začali hrať tí muzikanti. Ja som tedy onemel, lebo som to videl naživo a vlastne tých najlepších, ktorí mohli byť. A odtedy som sa vlastne tak zahlbil do tej maďarskej hudby a začal som ju produkovať aj na keyboarde. Že som vlastne začal používať cymbaly, začal som používať bráče a tak ďalej. Takže táto hudba sa mi kombinovala s vážnou hudbou ako s klasikou. Neskôr som potom nastúpil na Janáčkovú akadémiu muzických umení v Brne a tam som sa zase prehlbil ešte viac do klasiky. A zistil som vlastne tie vplyvy klasiky na jazz, vplyvy, že vlastne ako sa dá využiť tá klasická hudba aj vlastne mojej tvorbe, dá sa povedať, a kombinovať rôzne štýly a tak ďalej. Takže vlastne môžem povedať, že tá Janáčková akadémia mi dosť pomohla, ako čo sa týka mojej fantázie alebo takého vnútorného pocitu, ktorý chcem dať do tej skladby, že vlastne ma to tak prehlbilo, celé to štúdium. A vlastne popri jamu som pochodil viaceré súťaže, čo som veľmi rád. Prvá bola, že som išiel to bola Kamenica nad Lipou a tam bola vlastne medzinárodná súťaž Vítězslava Nováka, kde som získal prvé miesto a ešte plus cenu za interpretáciu Vítězslava Novákovej skladby. Potom som bol vo Viedni, tiež medzinárodná súťaž, kde som získal tretie miesto. A čo je pre mňa taký najväčší úspech a čo ma tak najviac naplňa, je to, že som vlastne bol na súťaži v Budapešti na listovej súťaži, čo je, dá sa povedať, že jedna z tých dosť veľkých súťaží. A tam som vlastne dostal 2 ceny. V Open kategórii som dostal 3. cenu a v Professional kategórii som dostal 2. cenu. Takže tam som vlastne potom ukončil tie súťaže, akože, lebo som dosiahol vlastne, čo som chcel, dá sa povedať. Ale teraz zase naberám nový spád a zase by som chcel na tie súťaže a zase trošku posunúť tú kariéru inde. My ako umelci to máme dosť ťažké, dá sa povedať, keď sa chceme presadiť. Pretože ten marketing, dobre, teraz nám akože pomáhajú tie sociálne siete, ale mám taký pocit, že to nemá až taký dosah, čo sa týka širšieho spektra. Že proste, OK, máme tam nejakých priateľov, 5 000, 6 000, ale vlastne z toho si to nepozrú všetci. Takže v rámci Slovenska alebo okolitých krajín, tak je to OK. Ale v rámci väčšieho spektra je to náročnejšie. Takže buď tam vlastne treba nejakého manažéra, ktorý osloví tie rôzne sály po celom svete a tak ďalej a vlastne zorganizuje tam koncerty. Alebo je potom ďalšia možnosť, ako som už hovoril predtým, že vlastne chodiť na tie súťaže. Pretože na tých súťažiach je vlastne dosť veľa vplyvných ľudí, ktorí majú nahrávacie štúdia, majú rôzne agentúry hudobné, majú rôzne, dá sa povedať, že vlastne sú zapletení v tých koncertných podujatiach.
Takže tie súťaže, aj keď tam nejde o tú cenu, že ktorá sa získa, lebo už aj tam sú nejaké takéto známosti a tak ďalej, ale skôr to ide o to, aby sa ten človek ukázal. Sú súťaže také, kde sa priamo live vysiela do tej krajiny, takže určite tieto súťaže pomôžu tomu umelcovi. Keď som doštudoval, tak som začal pracovať na svojej kariére a zložil som si vlastne 2 projekty akoby. Mám jeden projekt, kde pôsobím s Fečovcami, čo sú veľmi dobrí jazzoví muzikanti z Prahy. A vlastne teraz budeme mať oneskoro o pár týždňov ideme do Ríma na turné jazzové. Boli sme v Izraeli, boli sme v Srbsku a tak ďalej. Takže tam sa teším tomu, že vlastne sa venujem jazzu a zlepšujem sa vlastne v tom. A mám druhý projekt svoj, kde vlastne mám autorské skladby a čerpám to vlastne z jazzu, z maďarskej hudby, z rôznych folklórov, ako je Rumunsko, Srbsko a dávam tam vlastne aj seba, dá sa povedať. Takže tomuto sa veľmi teším a vlastne už sa chystá to CDčko. Čo sa týka klasickej hudby, teda vážnej, tak ja si myslím, že tam je základ všetkého. Celej hudby celkovo, tam je základ. Pretože tí majstri, čo žili 1000 rokov dozadu a tak ďalej, tak to boli tí skutoční géniovia, ktorí čerpali z vlastnej hlavy, z vlastnej fantázie. Teraz už máme k dispozícii YouTube, máme k dispozícii všetko možné a vlastne si vypočujeme nejakú nahrávku a ani nevieme, jak nás to ovplyvní. A potom to využijeme vo svojej tvorbe a tak ďalej. Ale oni tú možnosť vtedy, dá sa povedať, že nemali až takú. Oni sa mohli počúvať navzájom, alebo keď sa stretnú na nejakých tých dvoroch a tak ďalej. Takže tam preto určite som toho názoru, že klasická hudba, teda vážna, je tá vlastne tá základná a tam je ten zárodok celej hudby. Pretože tam tí umelci, vlastne tí géniovia, využívali celú tú svoju kapacitu, dá sa povedať, fantázie. A tam vlastne sa ukazuje všetko, čo bolo. Napríklad, môžem povedať rôznych skladateľov, ktorí čerpali nielen zo svojej hlavy, akože klasika, ale už tam využívali prvky jazzu. Sú tam prvky rôznych folklórov, pretože oni vlastne cestovali po tých dvoroch a všade sa stretli vlastne napríklad s maďarskou hudbou, stretli sa s rumúnskou hudbou a tak ďalej. Takže tie vplyvy sú tam dosť značné a to je na tom práve to zaujímavé a preto by sme mali z tej klasickej hudby čerpať, lebo tam sa dá povedať, že tam je tá sila vlastne hudobná. Čoraz viac, keď sa stretávam vlastne s skladbami napríklad Bacha, Chopina, Lista, tak vlastne čoraz viac a častejšie zistujem, že vlastne boli skutočne géniovia, že vlastne tie harmónie a tie prvky, ktoré oni využívali, že to vlastne tí ľudia ešte doteraz by ich to nenapadlo. Že vlastne odkiaľ to čerpali a čo bolo v ich hlave, tak vlastne preto im hovoríme, že sú géniovia. A my, čo máme teraz jedinú výhodu, ja som toho názoru, že dobre, máme sociálne siete, máme médiá a máme otvorený svet. Môžeme ísť kam chceme a môžeme si robiť, čo chceme prakticky ako umelci. A o to je to náročnejšie. Preto je teraz taká veľká konkurencia, je strašne veľa hudobníkov, mladých chlapcov, ktorí ani nemusia vlastne chodiť na nejakú umeleckú školu, ale pustia si YouTube a učia sa podľa toho. Takže tá doba dosť pokročila, pretože my, keď sme, teda ja, keď som začal napríklad študovať, tak ešte tedy nebol YouTube, si pamätám. Takže ja som musel vážne akože tie noty a proste musel som si s tým poradiť sám. Alebo na hodine s tým profesorom. Ale teraz proste nejaký žiak si chytí skladbu, nemusí to ani začať čítať po tónoch a pustí sa na YouTube a podľa sluchu si to vie stiahnuť. A ešte sú tam dokonca rôzne aplikácie, že to ukazuje tóny a čo ja viem čo. Takže ten svet je oveľa pohodlnejší, tak by som to nazval, ale o to náročnejšie sa presadiť, pretože je fakt dosť veľa umelcov alebo hudobníkov a vlastne z tej vplyvy, napríklad si všímam na Slovensku, čo sa týka tej tvorby, tak máme rôzne vplyvy, ja neviem, Rusko, Arménsko a Turecko a strašne veľa je takýchto skladieb, že vlastne tí ľudia fakt začínajú trošku otvárať tie uši a začínajú čerpať z orientálnej hudby a tak ďalej. Toto je akože veľmi zaujímavé
A týmto vlastne môžeme byť vďační týmto médiám. A vlastne slúži to aj na reklamu, samozrejme. Plagáty, koncerty a tak ďalej. Že ja to mám dosť pestré, čo sa týka žánrov. Dobre, vychádzal som z klasickej hudby vždy. Potom, ako som hovoril predtým, že vlastne od 12 rokoch ma ovplyvnila maďarská hudba. A snažil som sa to previesť na keyboard. A vlastne začal som strašne veľa počúvať cymbalistov, kontrabasistov, bráčistov a tak ďalej. A vlastne som to chcel všetko ja spraviť sám. A aj sa mi to darilo a ľuďom sa to strašne zapáčilo. A vtedy som vlastne zistil ten vplyv, že aha, toto je tá cesta, ktorá sa tým ľuďom páči a čo vlastne není. Lebo čo týka klasickej hudby, tak tisíce klaviristov, huslistov a vynikajúcich. Takže to pre tých ľudí není až také zaujímavé. Dobre, jeden hrá lepšie, jeden hrá horšie a tak ďalej. Ale toto vlastne, čo som začal robiť ja na tom klavíri, že som začal tú maďarskú hudbu tam stvárňovať, tak to je to nové a to je vlastne pre tých ľudí to, čo ich naplňa a čo si povedia, že wow, čo ten Drahoš robí. A toto je vlastne tá cesta. Dobre, akože zahrám si jazz, zahrám si latino, zahrám si všetko možné, čo má vlastne... Ja akože není som nejak ovplyvnený tak, že proste idem iba jednou cestou. Nie. Proste páči sa mi nejaká popová skladba, vypočujem si ju v rádiu, zapáči sa mi. Napríklad som teraz dosť, dá sa povedať, že medzi Romov som dosť presadil Milovanie v daždi od Richarda Millera a Jaro Filipa. A ja som ju vlastne nahral na album, na ten nový. Takže som vlastne s Millerom aj komunikoval e-mailov a tak odsúhlasil mi tú skladbu. Počul tú našu verziu, gratuloval mi k tomu. A teraz som bol dokonca na súťaži v Bratislavských jazzových dňoch a s touto skladbou dá sa povedať, že sme vyhrali tú súťaž. Takže, a dali sme ju do latina, trošku sme ju pretvárnili, dal som tam trošku akoby hip-hopu a tak ďalej. Takže ja si myslím, že tá hudba je vlastne nekonečná a tí ľudia by mali čerpať fakt zo všetkého, čo sa dá, v čom sú možnosti. Aby sa nedržali iba jednej cesty. Súčasná rómska hudba je to dosť diskutabilné, si myslím, že celkovo, odkedy sa tak preslavil ten YouTube a tí ľudia vlastne, každý človek má šancu si spraviť videoklip a má šancu si spraviť skladbu a týmto sa vlastne tá úroveň dosť znížila, čo som dosť smutný z toho. Ale ešte existujú vlastne telesá, ktoré to naspäť zdvíhajú hore a tlačia to. Aj keď sa dá povedať, že 70% Rómov na Slovensku, že proste nechápe tú úroveň hudobnú, keď vlastne spravíme niečo kvalitné a je tam bohatá harmonia, sú tam prvky klasiky, jazzu a tak ďalej, tak tí ľudia si to radšej vypnú. Ale ja si myslím, že aj tak túto hudbu musíme tlačiť a musíme to dostať do rády a dostať to na najvyššie posty, aby tí ľudia začali počúvať tú kvalitu. A proste, aby sa neprispôsobili tej dobe a tým muzikantom, ktorí sa vlastne naučili za týždeň hrať napríklad. Takže ja si myslím, že my ako tí hudobníci, ktorí sme študovali, prešli sme si tou drinou, tak my by sme mali ukazovať tým ľuďom, kde je vlastne úroveň a čo je tá správna cesta. Celý vlastne kompozičný proces je dosť náročný. Ja to teda osobitne mám tak, že proste hrám niekde a medzi tým, jak hrám, tak ma tam proste niečo napadne. A poviem si, wow, toto sa mi veľmi páčilo, tak vlastne na druhý deň si to rýchlo nahrám, aby som to nezabudol a už z toho vlastne vyvíjam ďalej. Alebo vlastne rôzne, proste prechádzam sa po ulici a napadne ma melódia. Alebo potom sú akože také vlastne výnimky, keď máme nejaký koncert a musím niečo spraviť, to je OK. Ale čo sa týka toho prvotného, takže rôzne je to vlastne. Príde mi to nejak do hlavy, do ucha, dá sa povedať, a hneď si to predstavím vo finále. Čo je na tom zaujímavé a hneď ako si to vlastne predstavím v tom finále, tak si poviem, či to je dobré alebo zle. Či to mám teda do toho ísť alebo nie. Ale väčšinou je to tak, že keď ma niečo napadne, tak idem do toho. A vlastne robím to tak, že najprv si nahrám akoby taký podklad, demo verziu, aby som vedel potom rozposlať to vlastne aj hudobníkom, že o čo tam vlastne ide a potom to dávam do nôt. Čo je na tom zaujímavé, na tomto skladateľskom princípe, že človek ako tvorí, tak medzi tým, ako si myslí, že už to má celé premyslené v hlave a celé to má spravené,
tak medzi tým, jak to rozpisuje, tak ho napadne, že aha, toto môže ísť sem, toto môže ísť sem a začína tam také dilema, že to strašne sa to akoby rozvíja a človek potom si povie, wow, však my vlastne ako hudobníci máme toľko možností, kam sa posúvať, že to je akoby neuveriteľné. Takže a ja si myslím, že to skladateľské, akoby tá skladateľská stránka toho človeka strašne veľa posúva. Čo je na tomto zaujímavé, že a som vďačný vlastne, že viem improvizovať a vkladať to vlastne do toho skladateľského centra. Takže je to veľmi zaujímavé. Čo sa týka filmovej hudby, mal som viacero ponúk, aby som vlastne rozpísal túto filmovú hudbu alebo nahral. Akože tam je veľká zaujímavosť, že vždy som ja požadoval vlastne ten materiál, ten obrazový, aby som do toho vedel robiť hudbu. Takže väčšinou to je tak, že oni tú hudbu chcú a potom zase to zostriehajú do obrazu a tak ďalej. Takže tu som mal akoby ten problém s tým scenáristom alebo s tou réžiou, dá sa povedať. Ale filmová hudba je strašne zaujímavá. Napríklad v Brne, keď som tam študoval, tak tam sa vždy vlastne organizovalo také, že tam púšťali Charlie Chaplin alebo takto. A vlastne tam boli muzikanti, ktorí tam museli hrať. Že toto bolo akože zaujímavé. Takže určite aj tá filmová hudba ma naplňa. Veľa koncertujem s Barborkou Botošovou. A ona sa posunula dosť na ten filmový level. Dá sa povedať, že tá hudba znie dosť filmovo. A toto ma proste baví, že ja si tam viem predstaviť rôzne inscenácie a rôzne teda tie obrazy. Takže tá filmová hudba určite posunie človeka tiež ďalej ako hudobníka. Čo sa týka talentu, vlastne na pomedzi talent a práca. Veľa ľudí si myslí, aj ja som sa s tým stretával strašne veľa, keď som chodil do školy. A teraz tam prišiel nejaký proste môj spolužiak a začal hrať. Ja som to proste zahral dvojnásobne rýchlejšie a tak ďalej. A hovorím, že vy to máte v krvi a tak som mu vlastne iba toľko povedal, že není to o tom, že čo máme v krvi. To, že sme vlastne Rómovia a že máme akoby, dá sa povedať, že ten cit pre hudbu, že tá emočná stránka je trošku na vyššej úrovni. Ja si myslím, že v tomto je celom. Že sme trošku posunutí emočne vyššie, na vyšší level a to dávame vlastne do hudby. Ale čo sa týka miera talentu, tak proste každý má nejakú mieru talentu. Niekto má viac, niekto menej. A či je to Róm, či to je biely, či to je hocikto, každý má nejakú mieru toho talentu na niečo iné. A ja si myslím, že tá tvrdá práca, či niekto má talent, či nie, niekto proste musí cvičiť 2 hodiny, niekto to spraví za hodinu. Takže nie je to o tom, že teraz ty máš talent a ty nemusíš robiť nič a príde to vlastne a nejaký zjav sa spraví a proste to vieme. Takže určite som za to, že tá práca a to štúdium musí byť. Bez toho vlastne sa ten talent nerozvinie. Darmo ho máme, ale na to rozvinutie potrebujeme niečo, čo ho bude posúvať. Ja sa tak akoby hľadám stále, že proste mám, čo chcem, pôsobím s ľuďmi, ktorých mám veľmi rád, čo som vďačný Bohu, že to takto je. Pôsobím s Tomášom Botlom, pôsobím s Barborkou Botošovou, pôsobím s Fečovcami a ešte ďalšie x projektov, kde som. Takže som rád, že sa vlastne stretávam s rôznymi žánrami, s rôznymi ľuďmi, s rôznymi situáciami, rôzne skladby a tak ďalej. Čo sa týka budúcnosti, no určite chcem dokončiť svoj album a chcel by som aspoň časť sveta s týmto albumom pobehať a so svojou kapelou. To je taký môj sen, že pobehať si také veľké sály a vlastne ukázať ľuďom tie prvky rómskej hudby. Lebo napríklad v Amerike a v Číne proste nevedia, aká je to naša rómska hudba. A toto im proste ukázať, lebo viem a už som veľakrát počul, že keď tam niekto napríklad v Amerike zahral nejakú rómsku skladbu, tak proste začali plakať a strašne ich to dojalo. Takže toto by som chcel, že proste aj tú rómsku hudbu posunúť do sveta, tú našu rómsku hudbu vlastne, čo týka Slovensko, Česko, Maďarsko, myslím okolitú. A toto by som chcel určite a vlastne ukázať im, tu majú fantáziu vlastne, čo je vo mne, že vlastne využívam tie rôzne štýly, skĺbím ich dokopy a využívam to medzi obsadenie vlastne buď komorné, alebo do bicích, alebo do basgitary, alebo tak ďalej, že proste toto by som chcel ukázať tým ľuďom, čo sa dá vlastne robiť.
aké sú možnosti.